Ahoj ľudia, moje meno je Boss, ja vás vítam u ďalšieho tutoriálu. Dneska si ukážeme, jak stáhnuť Minecraft. Prvo vám ukážem, ako to funguje. Dať OK. Ešte som vám zabudol spomenúť, je tu Jojo, pozdrav do videa Jojo. Počujte, tu je Jojo a ja vás vítam pri Bossovom videjku. Ja mám byť ako ten tajný host, chápete? Ale nič nevadí. Ja vám dám aj do popisku videa, jak sa tá stránka volá. Nič vám to ukážem. Tu si napíšete najlepšie svoje meno. Ja som Jojo. Tu si dáte napríklad, akú verziu chcete. 1.6. Pardon, boss. Nevá. Milí diváci, dneska som dáko bez nálady. Fakt? Áno, fakt. No, tichučko, dobre jo, tichučko. Tu vám dám do popisku videa aj jeho toto Skype kanál. Však jo, však? Skype im dáš? Drž hubu. Ľudia sa ospravedlňujú, ale to je kravina furt vyskakuje, neviem síce prečo. To som mám inštaloval takú túto stránku, aby vôbec išli mi hry. A teraz mi tam ukazujú kraviny. Tu vám ukážem. Dajú sa tam aj stiahovať mody. Mal som tam už aj Assassin's Creed mod. Perfektný. To vám uver. Hej kamo, toto zostraj, na chvíľku musím končiť. Takže ahoj milí diváci, som späť. Bože. Som musel niečo. Áno, musím sa chvíľku odísť. Na hodinu. Bože. Ako je? Prečo? Šup. Je to aj docela dosek, alebo tu mám toho dosť vytvorené. No pretože som ešte v kreatíve a mám tu veľa mobov. Neradím vám spawnovať veľa mobov, lebo vám to bude sekať jak fľas. A nič, ukážali sme si. Tu je pre viacerých hráčov, games, tu šup. Vyskúšame to. No, toto sa mne stane furt. No nič, teraz si ukážeme, jak stiahnuť ten Minecraft. Čiže dáme si do vlond, tu dám Minecraft, ja vám to dám ako vždycky do popisku videa. Furt neviem prečo, ale skúšal som to nejak zastaviť. A možno si aj ukážem, jak stiahnuť toto, jak sa to volá, CSGO. Napíšte potom do komentárov, že či chcete, aby som dal toto CSGO stiahnuť, však jo. Áno, jasné. Tu dáte stiahnuť súbor, len ja to už mám stiahnuté. Čiže to by sme asi mali. Tak čus.